Je Piero, zdravíte, Mariu ďalšieho videa, tentokrát si teda minieru Survive Game. Štartujeme teda Survive Game, vydáme to pondelok a bude Survive Game, ak sa nemýlim, tak je 5.11. Samozrejme točím to 4.11. No a štartujeme zo Survive Game, samozrejme budú aj iné minihry. Tu nikto nemá svoj skin, takže ani ja ho nemám. Tak, troška sa porozprávame. Videá z Minecraftu nebudú strihané, pretože ich budem robiť dlhé. Aj keby sme takto museli čakať, tak ich strihať vôbec nebudem. Ďalej, pokiaľ by ste si chceli so mnou zahrať IPina a Minecraft dole v popisku, upozorňujem, pokiaľ chcete aj so mnou komunikovať, by bolo najlepšie, keby ste mali aj tu nie sú čestky, keby ste mali Skype, a tak sa môžeme najlepšie dorozumievať, pretože cez Messenger je to zlé, lebo nebude vás počuť, alebo bude vás počuť len keď vás bude mať na sluchatkách, tak proste vás nebude počuť, no chápete. Preto je najlepšie mať Skype. Skype stiahnuť dole popisku, taktiež. To by bolo asi tak všetko. Tak, a my sa môžeme vyhrnúť na hru. No. Teraz nájsť iba čestky. Kto nevie, o čom je minihra Survive Game, tak je to o tom, že tu si musíte vylutovať alebo vykradnúť čestky proste. No a ľudia. A potom bojujete proti sebe, no. Jednoduché ako facka. Ready to last. Yep. Tam je nejaká chobotnica. Ja som si myslel, že už niekto zomrel. Tak, tu je rebrík. No a po ňom môžeme ísť. Vráťme sa k tomu, že videa nebudú strihané. Aj keby mi niekto senka vošiel do izby, tak ja iba vypnem mikrofón, budem hrať. Strihané to nebude. Takže tak. Shit. Teraz sa mi stalo, že toto potion sa si hodil pod seba a potom som sa zabil, tak no. Aha, tu je nejaký otvor. No poď tam, choď tam. Ja toto tak nenávidím, nikdy sa im trafí do diery. Lol. Ok, tak tu na nič. Tu na by mohlo byť ale nejak tam vyskákať, no. Tam sú ďalšie dvere. Neviem, jak tam mám vyskákať proste. Aha, že by? Už, ja som to nerobил. A zase čo sa ja neviem rozbehnúť, alebo čo? Ježiš, jak to seká. Nie seká, ale... Tak, toto je fakt na prd. Lol. Tu je nejaký chuligán. Kam zmizol? Oh. Shit. Tak, ideme horu. Ježiš, prečo to takto laguje? A to nie je chyba môjho počítača, lebo nesedí pohode, to je chyba hry. Alebo serveru, tak, ktorý. Shit. Tak nie. Ježiš. No a teraz čo? Keby ten server nebol takýto blbý, tak by to bolo aj v pohode.
Tam nedoskočím. A doskočím. Lol. Akože docela ďaleko doskočíme. Teraz nájsť truhly. Tak takticky tam musíme ísť. Dobre. Vynikajúco. A tu je nič. Taky asi nič. Tam nenájdeme takého zaujímavého. No. A teraz čo? A teraz sa už len plazíme. Ja nemám žiadne šípy, to je škoda. Potrebujem šípy. Alebo lepšie čestku. A preto to vyskačeme. Šup, šup, šup. A. Dobre. Počkajte. Ja som si myslel, že už padnem niekde mimo. Lol. A už sa ide bojovať. Už sa ide bojovať. Ja mám flame, tak poď. Ale... What? Je, tak počkajte, aha. A ja som si to tam vyhádzal a ešte sa bojovať nemohlo, až teraz sa môže. Hej, mám flame. Ty zhoríš? Ty zhoríš? Teraz si prepnem na druhý meč. Dobre, jedného máme, good. Ne. OK, sme prehrali, dáme ešte jednu hru. Tak ja by som dal ešte jednu hru. What? Tak poďme, ešte dáme jednu hru. Celkom to bolo fajn, len keby som mal viac HPčok a väčšiu obranu. Pozrieme sa, kde by sme nemuseli toľko čakať. Jo, máme 60 coins. Máme ešte túto jednu hru, kde si síce počkáme, ale dáme ju a uvidíme, no. Dúfam, že tentokrát ma nič nezabije. Nič, alebo skôr aj nikto ma nezabije. Ja som taký pekný styl. A viem, že vy počujete také bzučanie, alebo počkajte, alebo tak niečo, to je počítač, pretože nejaký som mal mikrofón nejak nastavený, že úplne vôbec som musel byť takto blízko. Teraz som na chvíľu šeptal, pretože som musel, tak blízko som musel byť. A aj tak ma nebolo počuť. Dobre, to vzal, to je chuligán. Takže tak, a teraz som si to nastavil úplne na maximum, nech som akokoľvek ďaleko, ale je ma počuť. Šípy, polívka, OK. Takže tak, aby ma proste bolo počuť. A keby som bol, ja neviem ako ďaleko, len som chcel, aby ma bolo počuť. A podarilo som to. Šink, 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 šink. Česká. Tak to mi teda pomohlo. Títo tu vyzerajú, že nemajú nič. Ježišmaria, ten server zabijem. Aha, vidíte, čo to robí? A to fakt nie je počítačem. To je serverom. Hej. What? Ale čo to kurňa malo byť? Čiž? Hej, ale mám tu tie veci. Je to, počkajte, to sa môžeme vsadiť, jo? Tak na tohto. Bože. Dobre.
Bože. OK, tak toto nám nevyšlo, možno na budúci diel nám to vyjde. Neviem, kedy síce vyjde Survive Game, ale určite vyjde. Jakže nie? No. Nechajte tak. A dúfajme, že sa vám to páčilo. Dajte like, koment, odber a určite kúknite popisok. Čauko.